sediaci v kresle, tak to kreslo nemalo taký tvar, ako normálne poznáme, ale bolo, dajme tomu, z polovice sploštené. Tým pádom, keď to znovu nakrútili do filmu, tak to vlastne vyzerá presne ako na ten obrázok, preto ten film vyzerá ako malba. A pointou vlastne celého tohto postupu je práve to, že to umenie nie je vlastne realita, ale je takto konštruovaná napriek tomu, že sa tak tvári. A nachádza to potom vlastne do takých dôsledkov, že nielen malby, opera nie sú realitou, ale mnohé veci, o ktorých si pomyslíme, vlastne mnohé obrazy, na ktoré sme zvyknutí sa pozerať ako na reálne, takisto dáme tomu dokumentárna fotografia alebo dokonca samotná realita. V nej sa odráža to všetko, čo my vlastne máme načítané, napozerané, to umenie, ktoré pozeráme, tá popkultúra, ktorú máme vžitú z reklám, z filmov, z obrazov a tak ďalej. Myslím si, že ďalej by som to obširnejšie ani nemala rozprávať, pretože je to dosť slovami nevysvetliteľné. Ja sama som vlastne pochopila celý tento koncept až po tom, čo som preložila popisky týchto 290 obrázkom. Takže treba naozaj možno stráviť aj hodinu pri tých obrázkoch